Som si istá, že toto v nemčine neovládaš na 100%. Kedy sa povie bis bald, bis gleich, bis später. Poď si to so mnou prejsť. Ak sa s niekým lúčiš a vieš, že sa uvidíte o chvíľku, alebo to môže byť niekedy aj o hodinku, nechne sa povedať bis gleich, lebo gleich je hneď. Keď sa uvidíte neskôr, povieš bis später. Bis später. A keď máte dohodnuté stretnutie napríklad na iný deň a viete, že kedy presne, môžeš povedať aj bis dann. Bis dann a bis bald sa povie vtedy, keď nemáte stanovený ďalší termín, ďalšie stretnutie, ale viete, že sa čoskoro uvidíte. Je to ako keby tak do čoskorého videnia. Bis bald. Bis bald. Lebo bald je čoskoro. A ak sa uvidíte napríklad večer alebo zajtra, môžeš to konkretizovať a povieš bis morgen, bis heute Abend. Ako by si teraz pozdravil ty mňa? Napíš do komentára. Som zvedavá, že či bis später, bis bald oder nie. Ich hoffe, bis bald. Dúfam, že čoskoro. Oder bis morgen. A daj mi vedieť v komentári a pre viac takýchto užitočných tipov a autentickú hovorovú prirodzenú nemčinu daj follow. Bis bald. Tschüss. Deutsch mit Susanna.